Čaute, ja som Martix NC, vítam vás pri ďalšom videu a dneska to bude minihra Island na serveri qplay.net a myslím, že môžeme ísť na to. Mapa začala a zvolil som si kit, nie kid, ale kit. Máme lucky block. Pekne, protection. Nateším si srdca. Boty. Kalhotky mám. Tak štvorka mám. Zvuky tie padajú všetci. Tu je srdco. Mám lucky block. Fire staff. Ok, to využijem. To je čo? Weakness. Tak, a myslím, že môžem ísť tamto. Zase lucky block. Oh, yes. Fajne máme. Padol. Oh no, sme traja. To môžem vyhrať. No, čau pes. Som sa zľakol. Musíme vidieť fighting. Prvá mapa, vyhráme to, ale ja neviem, veľmi dobrý fight. Kde sem? Zbijte sa, áno, pekne. Zbijte sa. Zbijte sa. Mám fire? Nie, sharpness. Padol. No choď hej, a zozadu zhodíme. Musíme byť ticho. Musím ho tak zničiť. Ono. On tam si beha. No choď hej z toho ostrovka. Ide sem. Nie. Nie. Kapo, vyhrali sme mapu. Jo. Prvá mapa vyhraná. Je to tam. Pekne, dali sme to. Dáme si blok. Pekne. Pekne sme to dali. Mega. Dáme si ten kit, samozrejme. Máme kit. Toto je najlepší kit. Pekne. To bolo také šipy. Dáme si bodky. Dia. Čo máme? Sekerka, to mi netreba.
Štyrka bude asi lepšia. Nič. Pekne, vyhrali sme to na prvá hra vyhraná. Ja som mal diamantový meč, nemajú šancu. Redstone mi bude treba. Pretože redstone, bez neho sa nezaobídeme, tu je. Ešte tu je. Taký. Golden apple. Pekne, prvá hra vyhraná. Nemajú tu ešte také bloky? Jasne, ideme na stred. Naťažíme si trochu blokov. Peknotka. Pekná hra. Vyhrali sme. Ešte nikdy som nevyhral takúto hru. Au. Necháš ma? Necháš ma, ty debil? Tu po mne šutuje. On ma zabil! No okej, ideme na novú arénu. A... Za koľko začína? Random. Nie, nechcem byť grey. Čo je red. Genevar. Dáme mapu Genevar. A zvolíme si kit. Dáme si kit. A za chvíľu nám začína. Mapa nám začína za 10 sekúnd a za trochu dlhšie. A mohli by sme to vyhrať znova, ale neviem, ja to nedám asi. Ten turnaj AFK. A koľko uvidíme? Uvidíme, koľko bude tímov. To má to veľa, ty vole. To blbosť. Efficiency 3. To si dáme. Na bok. Čo? Bodky, áno. Tu dáme si srdca. Sharpness. Sharpness 4, kapo! Máme to vyhraté. Keď po nás nezačne, samozrejme takto striedať. Fire. Ideme zapalovať. No ale toto som si tu mohol nechať. Tak som sa zľakol ťa pís. Je tam takto? Ideme tam. Ideme ho zabiť. To si píš. Čo je to? Instant heal. Čakaj, nazbierame si najprv bloky. Tak to by stačí. Splash. Nič mi to nepomohlo. Čakajte. Tým? Skúsime tímovať. To ty vole. Nie, my sme boli traja. To si zo mňa robíte srandu.
Mohol som to v kľude vyhrať. Nevadíme na novú arénu a hneď sa uvidíme. Mapa nám o chvíľku začína. A je to Island Solo, to som vám ešte nehovorila, ale je to Island Solo. Čiže yes, a toto mapa nám vtedy vyšlo, čiže uvidíme teraz. Dáme si toto. Zbierame si redstone. Golden apple. A ideme povedať dole. Nejaké lucky bloky. Pekne. Tuto si nazbierame toto. Ešte kalhotky by sa nám mohli hodiť. Tu som pozeral. Nie. Blocking. Bloky. Ideme na to. Poď, psíček, ideme na stred. Rýchlo ho včipujeme. Tuto. Rýchlo čestka. Šipy. Dáme kill. Pekne. A myslím, že to už je posledná hra. Tu diera. Oh shit. Dáme to, skúsime. Cheater. Ty vo. Pekne zabij ho, zabij. Nevidíme sa. Je to taký papieriček. Ale OK, myslím si, že pre tento diel by to mohlo byť asi všetko. Takže ak sa mi to páčilo, som taký prispatý. Vidíte ten papierik, dúfam. Ak sa mi páčilo, dajte like. Lajkujte, komentujte, odoberajte. Smejte sa. Uvidíme sa pri ďalšom videu zajtra. Možno, že to bude klasický Minecraft. Čaute Minecraft, čaute, zem sa budúce. Čusíka.